31 sekúnd, ale to nie je môj prípad, mám tam niečo. Zdravím vás opäť u ďalšieho videa z hry War Thunder. Tentokrát tu máme britský stíhač tankov FV4005, ja tomu väčšinou hovorím 4005, ale to nie je podstatné. Musím uznať, že britské stíhače sa vždy vyznačovali atypickými vlastnosťami a tvarom. Len tak pre info, tento stroj nájdete vo výskume hneď za Tortoisom. Má beta rating 6.7, takže celkom také bežné BR-ko. No a takým typom tanku, takým typickým britským tankom je Archer. To je dobrý príklad. A ani tento tuna tank nie je žiadna výnimka a patrí do tejto rodiny tých britských tankov, ktoré sú atypické. Keď niečo poviem k tanku, tak máme tu postup krinu. Matchmaking vyzerá byť bez problémov. Nevidím tu žiadne problémy. Tak tento to dostal riadne. Určite ste nemohli prehliadnúť tú obrovskú väžu s obrovským kanónom, ktorý nie je len tak nejaký, je to 183 mm Ordnance QF4, ktorý strieľa hash muníciu s prieraznosťou 228 mm na akúkoľvek vzdialenosť, ale prieraznosť takto veľkého kanónu nie je až tak dôležitá. Dôležité je, že keď po niekom vypalíte, tak s vysokou pravdepodobnosťou už z neho nič neostane. FV4005 má podvozok z Centuriona, ako ste si určite aj mohli všimnúť. To dodáva tanku zo pár výhod, ako napríklad, že pancierovanie je slušné, ale vo veži je slabé. Okolo 14 mm z každej strany, vďaka tomu, že to takmer sedí, aj hmotnosť na Centuriona, tak nie je problém zobrať zo pár kamarátov s Centurionami alebo s Carnarvonami a bez problémov stíhať za nimi a pomáhať ako podporný tank. Tak toto nevyzerá veľmi dobre, tak to osamelo. Ja si tu celkom dlho nabíjam, takže nechcem hovoriť, že tento tank sa o seba nedokáže postarať, ale nabíjanie takýchto kanónov nie je najrýchlejšie a ani tento tank nie je výnimka. 43 sekúnd, dámy a pánové, v základe. S osadkou na experta sa to dá nabiť do 31 sekúnd, ale to nie je môj prípad, mám tam niečo. O, tak tento. Tento sa tam rozplaskol. Vybuchol ako škrečok, rozstrelil ho ako škrečok, no. Ako škrečka. Samozrejme, mám na tom custom skin, ktorý bude v popise. Nie som si istý, či je historický, zdá sa mi, že možno aj je, ale nechcem hovoriť niečo, čo by som mohol ľutovať. Práce na tomto tanku začali na 180 mm kanóne, projekt bol označený ako FV215B. Plánom bol namontovať tento nový kanón do trupu Conquerora. Toto odporúčam robiť, pretože hash neprestreliť cez prekážky, takže s tým gulometom si to je lepšie prestreliť nejaké tie ploty a až potom vystreliť. Takže plánom bolo ten kanón dať do Conquerora. No na začiatku 1957 bol projekt zrušený bez výroby akéhokoľvek prototypu a v priebehu projektu FV215B tu bol ešte jeden projekt uskutočňovaný na tanku Centurion. Mal označenie FV4005 a bol to pokus o osadenie 180 mm kanónu na trup Centuriona. V úvahe boli dve verzie. Prvá verzia mala kanón namontovaný do otvorenej veže s koncentrickým spätným rázovým systémom, tiež vybavený aj autoloadrom. Druhá verzia mala kanón osadený do ľahko pancerovanej veže s konvenčným spätným rázovým systémom a manuálnym nabíjaním. V decembri 1952 180 mm kanón bol zmenený na 183 mm. Pre účely testovania vznikol prvý prototyp, ktorý bol aj ten posledný, pretože nedosahoval potrebné výsledky, preto sa aj od neho v 1957 bombí. Teraz nie som si istý, kam by som mal ísť, pretože to je nejaký bomboš.
Oh, tak to som sa dobre rozhodol. Tak, od tohto projektu sa v 1957 upustilo. Ten jediný prototyp je dnes vystavený v múzeu Bovington v Anglicku. Tu niekde by mal byť... Tam je Koalian. Je to veľmi nebezpečné len takto výjsť a dúfať, že by som prvý. Tam ide, bum! Oh! Nemal šancu proti takto mocnému kanónu. Kvôli nabíjaniu tomu je lepšie byť ako podporný tank, ktorý vystrelí. Ďalšie bomby, dúfam, že nie na mňa. No, tak zase som... Moje šťastie proti lietadlám je väčšinou také, že ma zabijú. Pretože tanky väčšinou ma nezabijajú, väčšinou sú to lietadla a... Tentokrát to je... Také, že žijem. Zaujímavé. Čiže vystrieť a zaliesť je dobrá voľba. Nie je veľmi dobré ani snajpiť, keďže nepriateľské lietadla majú väčšinou dosť silné kanóny na to, aby prešli pancierovaním veže. Zostať v meste preto nie je zlý nápad. Je síce stíhač s vežou, ale veža sa dokáže otočiť iba zhruba 60 stupňov do každej strany, takže nedáva vám to veľa priestoru na takéto manévrovanie. Chce to dosť používať trup. Nehovorím, že tá veža sa otáča pomaly, ako napríklad na KV2 alebo na Panthrovi D-čku, ale tá obmedzená rotácia veže je jednoducho taká, no, tak aj ten trup sa točí celkom dobre, takže no, otáčať sa obidvomi nie je úplne od veci. Dávať si na to krovie ani neviem, pretože zamaskuje to niečo. Možno, že aj hej, ale on ani nie je veľmi čo maskovať, pretože nemá to žiadne silné miesta na to maskovať slabé miesta. Tak to krovie tam jednoducho mám, lebo mám krovie, tak som ho tam dal. Možno, že niekedy mi aj pomohlo, ani o tom neviem. Poď. Čo to bolo? To bol nejaký Švéd, ktorého ani nepoznám, ale dobre. No tá streľba za jazdy nie je taký problém, síce to nemá žiadnu stabilizáciu, ale ten podvozok je celkom poslušný. Aha, tam je Panther. Poď. Vystrel, poď. Zíď ho. A tu ešte celkom dlho nabíjam. Ale vďaka Bohu, tak nič sa môjmu tanku za celú bitku nestalo a to je naozaj veľký bonus. Musím vstať, ale výjsť. Cez budovu nemôžem prestriť, pretože ako som hovoril, tie heše jednoducho neprerazia objekty. A nebolo by od veci si to radšej pokropiť tým glometom. Tu by niekde... A je tu R3. Vydrž to. Onyxar zachránil celú situáciu. No, najväčším problémom by teraz asi bolo, ako teraz som si dal toho strelca. Tak, on by mi to asi aj zabil, toho strelca, takže by som skapal. Ale vďaka Bohu, žijem. Kanón je síce v čudu, ale oprava nie je dlhá, 10 sekúnd to sa dá prežiť. Onyxard sa ešte drží. Vyzerá to celkom dobre, čo sa týka výhry, pretože nikto ešte nič nekep... Ó, nie. Ja tam neotočím vežu. A T-44. Tak, ako druhú hru tu máme bitvu pri Hrdgenskom lese, veľmi to vyslovovať neviem, ale čo už.
my si tu najdeme hrdine vpred, tak toto, toto nikto nemá šancu rozbiť túto formáciu. Čo sa týka usťovej rýchlosti toho kanonu, tak je veľmi dobrá, 716 metrov za sekundu. Mierenie je podobné ako ruské 85-ky, ktoré majú tuším 800 metrov za sekundu. A ak by ste mali nejaké problémy s mierením, tak koaxiálny guľomet má približne rovnakú úsťovú rýchlosť ako kanon. To vám dáva výhodu si najskôr vystrieť s guľometom a zistiť, či daný námer bude stačiť. Čo sa týka toho guľometu, tak je to klasický 762 mm L3A1 so zásobníkom na 250 nábojov. Vďaka tomu, že záver je tak veľký, tak poskytuje ochranu osadkárom, ale dobre mierená strela môže zničiť tank nie na vyradenie osádky, ale na výbuch munície. Do tanku si môžete zobrať iba najviac 12 kusov. Ja zvyknem brať 9, pretože 9. Ale nejak výrazne to neovplyvní vaše šance nedostať výbuch munície, pretože náboje sú zhruba 3/4 metra dlhé, čo ich robí ľahko zasiahnuteľné. Preto aj lietadlo dokáže tento tank zničiť rýchlo, ak trafí muníciu. A keď je tento tank veľmi zraniteľný, je to zábava ho hrať. Dobre, teraz ho vychválim a Tiger 2 to nezničí. Chcelo by to tie Tiger 2, taká rada, taká mini rada, tie Tiger 2 strieľať, ak stretnete háčkovú verziu, tak to dajte pod kanon, ale stále do veže, že by to bolo vo veži, ale pod kanon. Tam to ten tank zničí kompletne. Ak máte, ak stojíte proti Porsche verzii, tak myslím si, že najlepšia voľba by to bola dať asi do veže, to je jedno, asi naľavo, napravo by to nemal byť problém. Už mám nabité, poď, stihnem to. Á, tak sa o to postaral, ja zase nabíjať 30 sekúnd, dobre. Dobre, tak zatiaľ to vyzerá takto, že pohodovo, ja si tu na... budem čakať v ústraní. Kým nabijem. No, ďalostrelecká palba, to je jedna z vecí, ktorej sa tiež treba celkom bať, pretože tento tank je takov stredne veľký, pretože stále je to trup Centuriona. Len silueta je trošičku väčšia. Ale problémom je taký trošičku malý problém, pretože pancirovanie je strašne slabé a delostredstvo je strašne silné na takéto ľahko pancirované stroje. Zopárkrát sa mi stalo, že už som zomrel na výbuch munície kvôli delostredstvu, hoci ma netrafilo presne nejak do munície, ale jednoducho ak to trafí väžu, tak to jednoducho prejde a zničí to úplne všetko. To pancirovanie vo väži je žalostne slabé. Treba si na to dávať pozor. Ak by ste chceli vedieť, na čo je to vpredu, to také čosi, tak je to na podporu kanónu, ak si niekde s tým zaparkujete, alebo pri transporte, hej, tak jednoducho, že by to držalo ten mohutný kanón na mieste. Neviem, či táto mapa je veľmi na to vhodná, pretože je tu dosť veľa kríkov, no tie múry ani nie sú nejaké vysoké, hoci pri kostole je tam aj pletivo, takže to trošku môže robiť problém. Oh, do boku. Z toho tanku mu nič neostalo. Nemá ani čo opravovať, chudák. To sú zážitky s týmto. Naozaj je to sranda, ak hráte to ako podporný tank, samozrejme nedá sa to veľmi hrať ako tank flankovací, hoci ak nájdete zo pár takých bitiek, tak áno, dá sa to, pretože nie každý hráč je dobrý hráč, takže napríklad môže sa stať, že Koenig Stiger so 105-kou, tak to môže byť trošičku problém, pretože Tiger 2 sa s týmto ničia asi najhoršie.
Práve preto treba mieriť. Na ostatné tanky ani nejak mieriť netreba, jednoducho to dáte do stredu tanku a ono to pôjde same. Tam už je jeden, tam na mňa mierí, asi o mne vie. Tak to je dosť prekérna situácia. No, tak tu niečo vystrelilo a ja tu nič nevidím. Tu na žeby. V tých kríkoch, ale do kríkov veľmi nemôžem. Aha. Tak neviem, či by to vôbec šlo. Ak by som o ňom vedel, tak by som to mohol dať do zeme, pretože áno, aj strela do zeme môže urobiť, no s Fiatom to je jednoznačné, že áno, ale napríklad taká strela do pásu dokáže zničiť tank, ak má neďaleko toho pásu muníciu, čo väčšina tankov aj má. Väčšinou sú umiestnené na podlahe, ako asi to asi iba nemecké tanky nemajú, majú tam prevodovku. Ale väčšina tankov jednoducho má muníciu aj na podlahe. Tak to jednoducho pôjde easy peasy. A nie som si istý, ale určite by to ten výbuch dosiahol aj na muníciu boku. OK, tak Panther to prežil. Myslel som si, že iba Tiger 2 to dokážu. Očividne aj Panther. No neviem. Dostal kanón, tak ako stíham a sa aspoň schovať. Tu má asi nič, tak neviem. Mám ho ísť obísť? Á, dostal to. Asistencia. Tu je ten. Koenig Steger. Dosť mi vadí tá väža, že to otáčanie je také, ako ste mohli vidieť na postupe Krynu. Ak by som to otáčanie mal, tak by som sa dokázal obraniť a na to ten tank jednoducho nie je ani stavaný, je to podporný tank a čo sa od toho dá čakať jednoducho? No, že bude dobrý v podporovaní týmu, no. Neviem ako v simulátorových bitkách, ale toto by celkom nemuselo byť až tak k zahodeniu, ak si zoberieme, že dalo by sa s tým brániť nejaká strategicky dobrá pozícia. Pretože v simulátorovej bitke nie je až tak veľa hráčov a každý má menej spawnov. Takže teoreticky by to tá nabíjacia doba by nemusela byť až tak nekonečná. No tak, kríky. Mal som takú malú nádej, že to prejde cez tie kríky, ale vyzerá to s nami biedne. Nemyslím si, že už niečo dokážem, pretože už počujem nemáka tam, kde som strieľal. Dostane ma asi skôr. Á, už ide. Moja smrť. Tak nie, ešte držím. Tak tentokrát už určite. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, nezabudnite ohodnotiť, rozdieľať a to bol FV40 05. My sa vidíme na budúce.